Počas pandémie koronavírusu sa na stavbách pokračuje. Nie inak je tomu aj na štadióne na Šťavničkách, kde sa práve rekonštruuje atletický oval a celá infraštruktúra. Intenzívne sa pracuje aj na vedľajšej tréningovej ploche. No, už sa renovuje štadión, sme v prípravných prácach pred fázou, keď sa schváli stavebné povolenie. Takže sa pripravujú všetky práce na tú konkrétnu rekonštrukciu. Odstraňujú sa staré podklady, čiže trávnik, tartanová dráha, asfalt z dráhy. A všetko sa pripravuje na to, aj či tu na hlavnom štadióne, alebo na vedľajšom štadióne, tak, aby sa potom mohli vybudovať nové povrchy, nové dráhy, tak ako je podľa projektu stanovené. A kedy bude potom to stavebné povolenie na to, aby sa mohli teda začať už robiť tie nové veci? No, podľa mojich informácií, my už to nevieme ovplyvniť, ako objednávateľ, je to na zhotoviteľovi, tak chýbal zo pár dokumentov a v najbližších dňoch to stavebné povolenie z vojenského stavebného úradu, verím tomu, že bude uskutočnené a že sa bude môcť plynule pokračovať v prácach. Kedy asi potom odhadujete teda, že by mohol možno celý tento komplex byť hotový? A ktorá časť bude skôr hotová? Bude to tento hlavný štadión alebo tá tréningová časť? V dnešnej situácii je ťažko povedať, či bude ten štadión v termíne, kedy odprezentoval, v takom termíne, ako odprezentoval zhotoviteľ. Ešte prednedávnom zhotoviteľ tvrdil, že sú schopní to postaviť do 12 mesiacov, takže v marci v roku 2021 by sme mohli mať komplet rekonštrukciu za sebou, ak budú dodávateľské vzťahy fungovať tak, ako sa predpokladá. Ale ak nastanú problémy v dodávaní materiálu, hlavne zo zahraničia, tak nie je v našich schopnostiach dneska predvídať, kedy to bude konečne urobené. Čo sa týka tej druhej časti otázky, tak všetko je naprojektované tak a naplánované tak, že sa to bude robiť súbežne, čiže aj spodný štadión, aj vrchný štadión v rovnakom období. No, takže koronavírus ste naznačili, že môže mať vplyv na posunutie možno aj vlastne kolaudačného potom konania. Áno, v súčasnosti sa nachádzame v stave, že všetci pracovníci, ktorí tu sú, všetky vlastne zatiaľ materiál, ktorý sa tu používa, skôr ide o odstraňovanie materiálu, ale keď sa sem aj niečo dovezie, tak to sú všetko slovenské materiály, slovenskí stavebníci, slovenskí stavbyvedúci, takže zatiaľ si stačíme s vlastnými silami, slovenskými, ak sa tak dá povedať, a kým bude tento stav pokračovať, tak nie je problém. No, ale potom prídu určite materiály, ktoré budeme musieť zo zahraničia doviesť. To môže byť určite problém, keďže možno ešte do leta môžu byť zavreté možno nejaké cesty. Aj keď nákladná doprava je uvoľnená, ale môže to pre firmy robiť aj tak nejaký problém doviesť ten tovar? Zatiaľ nie. Ak by bol tento stav, že je povolená tá doprava aj zo zahraničia, tak nie je problém. Ako náhle by napríklad tá epidemiologická situácia v Slovensku bola taká dramatická, že sa uzatvoria úplne hranice, tak určite bude sa musieť pozastaviť aj táto stavba. Dobre, v krátkosti základné parametre tohto štadióna pre atletov aké budú? Dráha, rovinka bude 9-dráhová, ovál bude 8-dráhový, vrchný štadión. Dneska to už pekne vidno, že bude môcť byť len štvordráhový ovál a bude šesťdráhová rovinka. Na bývalej, tí čo poznajú Banskú Bystricu, tak na bývalej škvárovej rovinke nad trávnatými ihriskami tak bude rovinka do svahu oboj strana. Jeden svah bude strmší, jeden svah bude menej strmší. No a potom na komplet sa renovuje aj tribúna, kde budú vhodné podmienky a kde budú vhodné priestory pre či organizátorov jednotlivých podujatí, alebo pre šatne pretekárov, či pre futbal, alebo pre atletiku. Jedna z najdôležitejších zmien bude aj tento trávnik, na ktorom budúcom trávniku teraz stojíme. Mal by byť vyhrievaný, bude vyhrievaný a samozrejme, že veľkou novinkou budú aj osvetlenia. Staré osvetlenia sú už dole,
Budú tu nové moderné osvetlenia, ktoré sú menej nákladné, ale dodajú viac svetla. Bude tu nová informačná tabuľa, takže to sú asi také najväčšie zmeny, ktoré nás tu čakajú. Posledná otázka, kapacita štadióna pre divákov? No, kapacita štadióna bude zmenšená, čo sa týka počtov na sedenie. To bude z nejakých 7 tisíc na 4 tisíc. Je to hlavne kvôli tomu, že limitovala nás celá suma, ktorá bola vyčlenená na rekonštrukciu týchto štadiónov. A fakt, že pri zväčšenom počte miest by sme museli zabezpečiť aj vybudovanie nových parkoviskových miest, kde tu v priestore Štiavniček na to nie je priestor. No ale na státe tu bude pre atletiku napríklad, ktorá si nelimituje miesta na sedenie, tak tu bude viac ako 10 tisíc ľudí môcť byť.